Možno si myslíte, že som len šašo, čo vám kedykoľvek na počkanie povie vtip. Alebo si len tak z hlavy okomentuje, čo sa stalo minulý týždeň. Prípadne, že som moderátor, čo dokáže hodiny kecať na hociakú tému. Alebo kaviarňový povaľač, ktorý sa len vytešuje nad lajkami a komentíkmi. Ale nie je to také jednoduché. Môžete celý deň vymýšľať, ale vtipy vás aj tak napadnú, keď ich nečakáte. Môžete to robiť postýkrát, ale šovky sa stále nezrežírujú same. Môžete si dohodnúť termíny, ale klienti chcú aj tak komunikovať hneď, bez ohľadu na to, kde ste a čo robíte. A ani ten ťažký týždeň za mňa nenapíša, nezostriha sám život. Prosím. Čau, Jano. Tak šéf marketingu má čas na tú tvoju presku. O pol hodinu môžeš? Vieš čo, jasne, budem tam. A kto vlastne som? Som Jano Gordulič, podnikateľ s humorom. Som efektívny, flexibilný a šikovný, ako môj ThinkPad X1 Fold, prvý notebook na svete s ohýbateľným displejom. Nežartujem, on je lepší.